Cieľom projektu je rozšírenie energetickej kapacity zo súčasných 3,7 MW na úroveň 12 MW, čo znamená budúci rozvoj parku a pri rozšírení na 25 MW až na úroveň strategického parku. Jedná sa o významný a pilotný projekt pre spoločnosť ENGIE Slovensko. Účelom tohto projektu je distribúcia veľmi vysokého napätia 110 kV na napätiu úroveň 22 kV pre priemyselný park Veľká Ida. Výstavba transformačnej stanice Veľká Ida začala pre naše oddelenie inštalácií vypracovávaním realizačného projektu, na ktorom sa spolu podielal jednak projektant hlavný, jednak naše oddelenie, jednak ostatné prevádzky, to znamená prevádzka na východe a obchodné oddelenie ako také. Samotná realizácia začala v 11. mesiaci, to znamená, išli sme do zimných mesiacov, čo výrazne ovplyvnilo jednak zakladanie. Museli sme používať špeciálne prímesy do betonárskych zmesí. Napriek tomuto celému sme dokázali v podstate v 2. mesiaci 2018 už mať to zakladanie ako také hotové a nastúpili sme na montáž technologickej časti. Samotná stavba pozostávala z dvoch častí, zo stavebnej časti a technologickej časti. Stavby podobného charakteru alebo podobné technológie trvajú bežne 15 až viac mesiacov, čiže tento faktor je pre nás kľúčový, že sme dokázali tak krátke dobe zrealizovať náročné dielo s touto technológiou. Vzhľadom na zložitosť stavby ako takej bola veľmi dôležitá koordinácia všetkých subjektov, ktoré do či už prípravnej, realizačnej alebo samotnej odovzdávacej fázy vstupovali. Celý projekt bol financovaný vlastnými finančnými zdrojmi, čo umožnilo investorom priemyselnom parku investovať finančné prostriedky do vlastných aktivít vo výrobe. Spoločnosť ENGIE Services je momentálne v rokovaní s klientami o realizácii podobných projektov s vlastným financovaním.